Národné slovenské leto, ktoré má nálepku studené, bolo v roku 1985. Matúš Jaco, RTVS. Pokutu 80 000 eur dostala od finančnej správy spoločnosť Websupport, ktorá sa zaoberá webhostingom a registráciou domén. Firma uviedla, že finančná správa vyšetrovala 4 stránky umiestnené v zahraničí, ktoré si majiteľ zaregistroval prostredníctvom Websupportu. Stránky propagujú hazard, čo je na Slovensku bez príslušnej licencie zakázané. Websupport sa bráni, že ako registrátor na obsah stránok nemá dosah. Podľa poslancov Oľano Nova a SAS tak štát ohrozuje slobodu internetu na Slovensku. Šéf finančnej správy František Imrece reagoval s tým, že držiteľ domény je podľa zákona zodpovedný za obsah. Výstavba diaľničného úseku D3 Svrčinovec-Skaly téma. A nie k tomu, kto vkladá priamo obsah. Vo vzťahu k zákonu o hazardných hrách je držiteľ domény zodpovedný za to, aký obsah na tejto doméne umožňuje šíriť. Podľa aktuálneho volebného prieskumu agentúry AKO by parlamentné voľby vyhral Smer SD so ziskom takmer 30% hlasov respondentov. Do Národnej rady